Regionálna organizácia Slovenského poľovníckeho zväzu a obvodná poľovnícka komora v Humennom usporiadala v spolupráci s klubom chovateľov tatranských duričov v sobotu 25. januára prvý ročník poľovníckeho plesu. Konal sa v Mestskom kultúrnom stredisku, kde sa zabávalo takmer 200 hostí. Privítanie v podobe slávnostného vystúpenia trubačov vystriedal prípitok a po úvodnom tanci sa začala zábava v doprovode hudobnej skupiny Juno Štyrča. Organizácia plesu je v podstate taká priemerne náročná podľa toho, či máte ľudí na to, aby ste s nimi spolupracovali. My samozrejme máme poľovníkov je veľmi veľa, takže spolupráca s nimi bola výborná. A pre nás takým zadozučinením je, keď sa ľudia bavia, zabávajú, tancujú. Okrem zábavy mal prvý poľovnícky ples v Humennom aj charitatívny účel. Vystavujeme z Centra sociálnych služieb Zátišie výrobky ergoterapeutických dielní. Všetci účastníci plesu si majú možnosť pozrieť výrobky a samozrejme prispieť vlastnou sumou. Hostia mali možnosť ochutnať z množstva špeciálnych pochutín, ktoré boli pripravené z diviny. Tešiť sa mohli aj na zaujímavé ceny v tombole. Som nadmieru spokojná, jedlo super, teším sa na tombolu a hudba, to je základ. Zatiaľ fajn, všetko super, organizácia zvládnutá. Dúfam, že takto bude pokračovať aj do samého konca. Zábava je úplne super, hudba, jedlo, perfektný kolektív, všetko, príprava myslím, že úplne na 100%, takže vynikajúce. Zábava trvala do skorých raných hodín a niektorým sa vôbec nechcelo ísť domov. Preto sa už teraz tešíme na ďalší ročník.